No, tak toto je taká krátka inštrukcia ohľadne našich potrieb, ktoré máme ohľadne bránok. Ako vidíte, táto veľká brána není teda zároveň, je trošku zvýšená tá ľavá časť asi o 2 cm, ale možno, že by som to aj nechal tak, tam nie je problém. To, čo by sme chceli na nej urobiť, pretože tie panty sú riešené, jeden na boku, druhý je dole, to, čo by sme chceli urobiť je, že by tá brána sa dala zamknúť, to znamená, že by sa trošku upravila táto časť spodná, ktorá je tam odhrdzavená a dala sa tam dať normálne vložka na kľúč a potom samotná kľúčová vložka a dať zamknúť. My urobíme diery do tej zeme, aby sa to dalo prikvačiť a dobre otvárať. Hej. Takto to vyzerá z jednej, z druhej strany a ja myslím, že sú tam dokonca aj závity navrtané, že tá vložka by sa tam dobre dala vsunúť, že to by nemal byť problém. Tak, to je, čo sa týka tejto brány. Samozrejme, ak by ste sa rozhodli, že dobre, chceli by sme to, že by to bolo v rovine, tak, a vedeli by ste to, ako to spraviť, tak sa budeme len tešiť, ale myslím, že to nie je nevyhnutné. To by som urobil ako až tú poslednú vec, ako perličku. Toto je vstupná brána pre peších, taká tiež dvojkrídlo. Problém je, že jedna strana sa posunula, takže keď to chceme zamrieť, tak opäť tá ľavá strana je vyššia ako tá pravá. Tuto to zrejme vidieť a tiež to teda nedolieha dobre. A tá výška by mi až tak nevadila, ale nedá sa to v podstate zavrieť. Tam je centimeter a pol až 2 rozdiel. Tie medzery na pantoch, kde by sa dalo ubrať, sú nie moc veľké. Možno by sa dal prevariť celý pant, tu na to vidieť, jednej tu na tejto strane, druhej je trošku väčší časť. Tuto by sme chceli tiež takisto dať celú novú vložku zámkovú a takisto teda fabku do toho, aby sme to vedeli zamknúť. A tu je ten priestor z hora takýto trošku väčší ako z dola. Čiže asi odbrúsiť a navariť alebo celý pant prevariť. Tuto je tretia vedľajšia bránka. Tam nám ukradli to ľavé krídlo, ktoré vyrábame u vás. A teraz, čiže tam treba dorobiť to krídlo, ktoré je užšie ako to krídlo pravé, tak to vyzerajú asi panty, ktoré zrejme budeme musieť dokúpiť a potom asi až na mieste privariť podľa potreby. Takisto toto by šlo von, dala by sa to nová vložka tak, aby sa dala aj nový zámok, aj s kľúčkami. A takisto tá pravá časť, ktorá nám teda chýba, tam bude treba dorobiť aj tú takú, neviem, západku, ktorá by išla do zeme, aby sa to nedalo otvoriť nejakým, že sa to prekopne. A to je v podstate asi všetko.